A čo teraz nemáte radi? Čo nemáte radi? Čo je zlé? Čo nám škodí? Ja idem. Čo budete tučiť? To je hrta. A to je čo, povedz? Popcorn. Čo to je? Popcorn. A kde to dáme? Tuto. Čo to je? Hamburger. Ako ešte raz, čo to je? Hamburger. Nepočujem, čo? Hamburger. A kde sme ho dali? Krabom palta. A ten jaký? Zlý. No chutí, ale čo budeme s neho? Tučný. Tučný, tak keď budeme s neho tučný, tak kde ho presunieme? No. Mliečko. A mliečko je aké? Dobré. Tak, kde ho dáme? Ku usmietému. Tak. Kde príde? Pozri sa, ku komu ide? Ku Oliešku. Ku Oliešku, super! Tuto, tak, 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 tak. Pieško, papa, dám stovku. Vezeliska, papa, Oliešky. A krásne našla maminku. Maminka, ten je... Opravdu. Maminka, viska je ona, teliatka je ona, a písaný on. Co to je? Co to je?